Aj vám sa niekedy zdá, že život beží až príliš rýchlo? Povinnosti, očakávania, výkony? A medzi tým si ani nevšimnete, že strácate seba. Možno stačí len na chvíľu spomaliť a začať počúvať, čo naozaj potrebujete. New You je priestor, kde sa môžete zastaviť a nadýchnuť. Neponúkame len teóriu, ale ukážeme vám praktické nástroje, ktoré fungujú v reálnom živote. Naše programy sú navrhnuté tak, aby vyhovovali vášmu tempu a potrebám. Naučite sa zvládať stres, zlepšovať vzťahy a nachádzať smer. S nami rastiete osobnostne aj profesionálne. A prečo si vybrať práve nás? Ponúkame spojenie vedy a tradičných techník, od mindset a overených psychologických prístupov až po pohybové a dýchové cvičenia. Mentoring prispôsobujeme vašim cieľom. Či ide o hľadanie nového smeru, riešenie osobnej krízy alebo rozvoj kariéry. Pracujeme s deťmi, dospelými aj firmami. Okrem kurzov poskytujeme aj retreaty, firemné podujatia a prednášky. Ak hľadáte bezpečný priestor, v ktorom sa budete cítiť vypočutí a podporení, ste na správnom mieste. Navštívte našu stránku NewYou.sk alebo nás kontaktujte mailom či telefonicky. Sme pripravení vás sprevádzať, keď budete pripravení vykročiť.